Takýto karaván som vždy chcel. Nič neriešiš. Fakt. Iba nasadneš a ideš. Totálna sloboda. Boh vie, ako sa tam spí. A pozri sa, aký je širokánsky. Určite je tam obrovská posteľ. Strašné okno. Pozerali by sme sa na hviezdy. Milovali sa. Ty si... Večer by sme mamku grilovali. Ako by sme sa sprchovali? Máš tam kúpeľňu, sprchu, záchod, kuchyňu, sporák, chladničku, televízor, všetko. Áno. Pristavili by sme to niekde k moru. Alebo k horám, kde by si chcela. Neč, tak ja to som ešte nikdy nešoferovala. To by som určite šoferoval, iba ja. Prečo? Aby si si dokonale oddychla.